Ahoj, moje meno je Ľuboš Geleta a ja vás vítam na mojom YouTube kanáli. Dnes tu máme preteky dvoch elektromobilov. Ja idem na Volkswagen ID Performance, ktorý má výkon 150 kW, čo je 204 koní a 310 Nm. Z 0 na 100 výrobca uvádza 7,3 sekundy. Môj súper je Hyundai Kona Electric Plus, ktorá má úplne identický výkon 150 kW, 204 koní, ale má až 390 Nm. Mám však obrovskú nevýhodu a to, že má predný náhon. Ja mám zadný náhon, tým pádom viem celý výkon preniesť na zadnú nápravu a ten štart mám určite o mnoho rýchlejší. O výsledku sa presvedčíme už o malinkú chvíľu. Sedím v Hyundai Kona Electric Plus, auto má zrýchlenie 7,6 sekundy, výkon 204 koní. Výkon je úplne rovnaký ako Volkswagen ID3, takže sám som zvedavý, či dokážem s predným náhonom konkurovať alebo držať sa tohto Volkswagen. A Volkswagen frčí. Krásne som ho preštartoval a vyzerá to tak, že ma nedobehne. Toto nedá. A víťazím. Jednoznačne som víťaz. Veľmi stratil na začiatku na tom gripe, ale pokiaľ by mal lepší grip, tak by ma rozhodne obehol, pretože ma začal postupne dobiehať. Ten vysoký točivý moment plus nižšia váha urobili svoju prácu a krásne ma dobehol. Zopakujeme si to, možno sa mu podarí lepšie vyštartovať a uvidíme, aký bude výsledok. Tentokrát nebudeme štartovať z miesta, ale dáme si roll race, čiže eliminujeme tú výhodu a nevýhodu predného a zadného náhonu a bude to výlučne o tom výkone, točivom momente a o váhe auta. Veľmi som zvedavý na výsledok, myslím si, že dostanem riadne na frak, pretože ako ste mali možnosť vidieť, tá Kona ma potom postupne začínala dobiehať, čiže v tomto prípade bude mať pravdepodobne obrovskú výhodu. Predsa len tých 390 Nm, to je naozaj silná káva. Môžeme ísť na to. Zabral som lepšie, ale Kona už ma tlačí, ten výkon, pozrite na to. A krásne ma pretlačila. Tak tentokrát nemám víťazstvo, tentokrát jednoznačne zvíťazila Kona a krásne tam bolo vidieť ten rozdiel toho točivého momentu a nižšej hmotnosti. Toto bol veľmi nádherný záber, toto sa mi páčilo. ID má rozhodne obrovskú výhodu pri tom odpichu z miesta, pretože má zadokolku, naozaj to tam krásne prenesie na ten zadok a vystrelí, nemá tam tie problémy s trakciou, že to stále prehrabáva alebo niečo, proste to strelí a ide to, je to úplne super. Ale ako náhle sa Kona nadýchne a prestane prešmikovať, je žiaľ rýchlejšia ako Volkswagen ID. No ten rozdiel je veľmi minimálny a v podstate sú tie autá
veľmi vyrovnané a ani jedno druhému není nič dlžné. Vidíme sa pri ďalšom videu.